5 dôvodov, prečo vám LSD pomôže zlepšiť spánok. Za prvé, redukcia stresu a úzkosti. Uvoľnenie napätia v tele. Regulácia dýchania. Zlepšenie vnútorných hodiniek tela. Podpora uvoľnenej meditatívnej mysle. To je 5. bod. Metóda dýchania Light, Slow and Deep vám pomôže v mnohých aspektoch v vašom živote. Týchto 5 bodov nájdete rozvinutých aj v texte pod príspevkom. Začať môžete už dnes. Ľahké, pomalé, hlboké nádychy. Dýchame nosom, pomaličky do brucha, tak aby ste nepočuli vlastný dých. Zatiaľ prvý raz, keď to idete praktizovať, určite si nájdete tiché, kľudné prostredie. Na začiatok vám stačí na gauči, keď budete mať tichučko. Prípadne ja som začínal aj tak, že do vane som si ľahol tak, aby som mal vodu, aby som dokázal vľaho dýchať nosom. Tu je dôležité, že aby ste sa neutopili, lebo keď sa koncentrujete na váš dých dokonalo a fakt, že sústredíte sa len na dýchanie, tak je možné, že popri tom aj zaspíte. Metóda Light, Slow and Deep má mnoho výhod a ja budem rád, pokiaľ budete zdieľať metódu LSD alebo ako užívate LSD každý deň aj vy. Ak vám myseľ ubieha popri metóde LSD, tak vôbec nevadí. Snažte sa vrátiť naspäť. Nekončite určite s tým, že ubiehla mi myšlienka tam a tam, ale sústredte sa a naspäť sa vráťte ku dýchaniu. Pretože čím dlhšie pri tom zotrváte, tak tým lepšie. Trénovanie mysle pomocou metódy LSD vám napomôže v vašom živote lepšie sa koncentrovať a ako vždy spomínam, žiť v prítomnosti. Ja LSDčko kombinujem aj s običkami a budem rád, ak si dopozeráte každé moje video do konca a ja vám vysvetlím, čo a prečo, ako užívať. Pretože vyrovnanejšia myseľ je zároveň pokojnejšia myseľ. Žijete tu a teraz, máte sa lepšie a ste šťastnejší. Zatiaľ.